Čaute, zdar. Robím stále toto auto, furt robím, ešte stále ho robím, ale už dneska bude asi hotové. Keď ešte máme ešte polovsi, už došli súčasne na polovku, už sa práve založilo, už to je urobené tak, ako má byť. Tým akorát meniť tesnenie na bani a olejový filter vyzerá asi tak. Tu je starý filter, dodávaný ceby, tu máme nový filter, a budeme dávať túto značku, dáme. Takže asi tak, to bude ako spodu. Už to je založené, tu je laňa. Čiže dokončíme toto krásne auto. Krásne auto. A samozrejme budeme mať ďalšie video, kde na diagnostike ešte to pozrieme, naučíme tú prevodovku, naprogramujeme to tak, jak to má byť. A tak, zatiaľ čaute.